Pekné spracovanie, Ľubomír Liška. Gól! To bola nádhera. Zachytili sme krásny gól od Ľuba Lišku. Výborné. Ideme ďalej. Pavol Martiš, ale teraz sa zrýchlilo tempo. Podstatne. Rado Jankových. Peťo Maňák spravil dobrý obranný zákrok, ale škoda. Ten obranný zákrok bol zrovna na Pavla Martiša, ktorý trafil presne medzi nohy Mirovi Švrčkovi. Poďme ďalej. Rado Toman má. Prihrávka, pekná prihrávka. Pozrime sa ďalej. Rudo Karlečík spravil dobrý obranný zákrok. Pozor, ale teraz je boj. Pritlačilo sa trošku, pritvrdilo. Iskry lietajú spod korčul. Rudo Karlečík má. Rado Toman dostal prihrávku. Bojuje sa. Prihrávka. Fiďo to zobral. Adam Žák útočí, ale ide sám. Má tam akurát Rada Jankovýcha. Škoda. Nevadí. Ideme ďalej.